Oljejova cvikločka na vojvođanskih poljoch dokedy bola bardziej zastúpená, potom je zanedbána pre druhý šaca a v ostatních rokoch še znova šíri po poljoch. Nahozíme še na povrchnosti zašatý jeden stranský hybrid, ale môžeme povedať, že to nejste školský príklad, jak treba, že by vypatrala oljejova cvikločka u tej fázi. Ona teraz práve nalíva zrno, znači kvitnuce už dávno prešlo, jej do tých lúpky, znači tu nema unije, ali lúpky, práve teraz še nahodza u tej fázi, keď maksimalno nalívajú zrno, a tých dňoch sme dostali väčšie količiestva padanjoh, diždu. Konkrétno tu zaznačené okolo 30 litri po kvadratným meteru. Najväčšia prednosť tej kultúry u tým, že še je na počátku ješení i dobre vychasnuje žimskú vlahu, koši še skore žitoh i umožľivuje mesto za druhé šace u roku na istej parceli. Súčasní hybridy dávajú od 20 po 30% väčší urožaj od slnečníku. Oni majú i odpornosť na pukanie lupoch, taše keď už uzreti i zmoknú na polju, nepootverajú i nerozsypu. Cvikločková jedina chyba, že za jej pestovanie potrební precízni šejačky, kombajny zo vertikálnu kosu i barz dobri prikočiť, že by toto drobné zrno nevyčurelo. Taše našo parasty za ňu barz ritko opredzeľujú.